Dnes mám pre vás recept na slanú maškrtu, takéto chrumkavé východisko zo situácie, keď si poviete, že máte na niečo chuť, aj keď neviete presne na čo. Tak či už dobrému filmu, poháru vína, dobrej spoločnosti alebo na party. Pripravte si rozmarinové krekry s parmezánom. Sú krehké, chrumkavé a nádherne voňajú, pričom pripravené ich máte raz, dva. Okrem všetkých už spomenutých príležitostí ich využijete aj ako pečivo, respektíve krekry, ktoré môžete kombinovať s nátierkami, ozdobiť a dekorovať ich ako kanapky, prípadne z nich vyrobte jedlý darček. Ak nečakáte žiadnych hostí, ale naopak vás niekto pozval na večeru alebo na party, vezmite ich so sebou. Tu je recept. Na cesto budeme potrebovať v pomere 1:1 polohrubú a hladkú múku, ktoré najprv preosejeme spolu s lyžičkou sódy. Čerstvý a dôkladne umytý rozmarín oddelíme od stoniek. Obraté stonky nevyhadzujte, namočte ich do vody a keď zapustia korienky, vypestujte si z nich nové rastliny. Rozmarín nadrobno posekáme a potom pridáme k sypkému základu v mise. Parmezán postrúhame najemno, dodá krekrom syrovú chuť, spevní cesto a zároveň ho osolí. Do misy pridáme zmäknuté kocky masla, hustý grécky jogurt, štipku soli a 2 polievkové lyžice studenej vody. Všetko zmiešame a potom ručne vypracujeme na cesto. Keď sa všetky suroviny spoja, na pracovnej doske cesto premiesime a potom ho vytvarujeme na valec, pričom konce stlačíme alebo zarovnáme. Priemer by mal byť asi 4 až 4,5 cm. Vytvarované cesto zabalíme do fólie, konce uzavrieme a vložíme na pol hodinu do mrazničky. Po pol hodine stuhnuté cesto rozbalíme a potom dostatočne ostrým nožom opatrne pokrájame na plátky s hĺbkou 4 až 5 mm. Povrch krekrov ozdobíme mriežkovým rezom, na ktorý využite pretlačadlo na zemiaky, krájač na varené vajcia alebo bežný nôž. Mriežku pritlačíme len jemne približne do hornej polovice každej placky a premiestnime na plech vystlaný papierom na pečenie. V rúre ešte naberú na objeme, preto krekry ukladáme v miernych rozostupoch. Cesto v uvedenej dávke pokrie 2 plechy. Povrch potrieme olivovým olejom a posypeme hrubou soľou. Pečieme 19 až 20 minút vo vyhriatej rúre s teplotou 180 stupňov. Čas je orientačný, treba ho prispôsobiť hrúbke krekrov alebo vlastnostiam rúry. Po upečení necháme krekry vychladnúť na mriežke, kým sa celkom vysušia a získajú chrumkavosť. Po vychladnutí skladujeme vo vzduchotesnej nádobe alebo pohári s vrchnákom. Rozmarinové krekry s parmezánom sa výborne hodia aj k polievkám, prípadne k ním pripravte ešte aj guacamole alebo tzatziki. Rozmarín môžete nahradiť aj inými bylinkami, určite však uprednostnite čerstvé pred sušenými, inak by ste prišli o tú neodolateľnú vôňu. A pobyt v mrazáku im pokojne môžete predĺžiť, použite cesto vtedy, keď bude treba a máte v zálohe domáci snack na počkanie. Všetko, čo k tomu treba, spolu s receptom na rozmarinové krekry s parmezánom je dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj pri ďalšom videorecepte. You